Ideme urobiť novú trasu pre 3 zvody, pre 3 dažďové ríne, ktoré sú svislé, ktoré sa budú spájať do jednej kanalizačnej rúry v zemi. Ale kanalizačná rúra, ale to bude s dažďovou vodou, ktorá pôjde tam, odtiaľ ako začína kopať, druhý zvod, tretí zvod a pôjde toto cestou popred hrob pána kanonika a dolu. Výškový rozdiel je 90 cm, takže malo by to vydať. Prvý meter. Korene sa ťahajú po tú vodu. Tu je zaujímavá taká biela línia v tom výkope. Rovnaká výška. No a tu je roztrhnutá plynová fólia. Ale plyn sme neroztrhli. Fóliu áno, ale plyn nie. Tuto je už položená a už je zahrabaná. Dobre, takže tu sa bude dopájať trativod zo zakristie na ten druhý budúci, čo to je, zvod. Keď už tu je bagrík, tak som ukázal vykopať tieto korene, ktoré rašia, a starý peň slivky, ktorá raz musela ísť tiež preč kvôli búrke. Riadne zákopy. Dali sme preč tieto dva betóny, ktoré slúžili na to, aby sa tam prášili koberce. A mi zavadzali, keď som kosil. Ty kokšo, riadny kusisko. Toto je jeden zbytočný vec, zbytočný kus. Wow! Ide návrat betonovej kocky do zeme. Wow! Pochovaný. Už ma obklúčili. Takže v tejto jame ideme pochovať tento jeden betón. Iros, po nabok. A tieto dva menšie betóny. Pozor na tú rúru tam. Tak je super. Ešte by som dal lepšie. Dobre, betóny sú tu. Môžeme pochovať. Novodobým spôsobom pochovávame. Bagrom. Tu je prípoj plynu. Táto čierna rúra je dopojený trativod zo sakristie. Pokračujeme ďalej. Chlapi mi kričia, že nestíham fotiť. To je pravda. No, tu je nejaký odskok. Musel byť. Ty kokšo, tak to je riadna zmena. Donesem to, či nie?
tuto je jestvujúce ústie dažďové rúry z hentoho zvodu. A tu nedaleko tohoto ústia bude ústie tohoto zvodu. Keď treba viac, ja dám to. Na tomto mieste pri malej bráničke do kostola bol peň slivky starej a také nálety alebo rašili také výhonky, takže to je teraz celkom preč. Skvelé. Tu keď som kosil, tak tu vždycky mi vbehlo koleso do také menšej jamy, takže tá je vyplnená. Tu boli také dve betónové pätky na mieste, kde sa stále, alebo kedysi prášili koberce, tiež už tu nie sú. Toto farník Ferkodóci navozil hliny čisté, je to uhrabličkované, bez kamienkov, skvelá práca. Paráda. A na tomto mieste bol stojan na stromček, vianočný stromček, ktorý vraj bol v akcii alebo použitý bol jedinýkrát, takže nebolo ho treba, išiel preč. Bomba. Dobre, a čo teraz? Tu je táto jedna 3-metrová rúra, to podľa mňa tá robí. Tu sme v rovine, tu je... Aj druhým sa ušlo. Ale ja nehovorím, že len oni, ale ja to Dobre. hovorím. Super, takže to je koniec rúry. Paráda. Takže naliali sme vlastne vedro vody. Á, ide. Dobre. Skúška správnosti vyšla. Dobre. Super. Paráda. Fáza zahrabávania výkopu. Takže brigáda dnešného dňa je dokončená. Na tomto mieste bola kedysi dažďová rýňa. Tam ako je špinavé, siahala sem. Tu sa tvorila veľká kaluž vody. Teraz sme spravili tak, že sa vlastne otočila na druhú stranu. Ide popod zem. A tu okolo chodníka pokračuje. A pokračuje takým cikcakovitým spôsobom, takým kľúčkovaným spôsobom a ústie je pod kanonikovým hrobom. Do tejto jednej dažďovej rúry sú napojené teda 3 rýne. Prvá rýňa, druhá rýňa, tretia rýňa a tu niekde v strede bol tratí vod zo sakristie. Takže naplno 3 dažďové rúry sú napojené do jednej jedinej. Musel ísť ten výkop preto tak cikcakovito, pretože sme naďabili na miesto, kde
bol plyn a nemal tam byť podľa výkresov, mal byť ináč otočený alebo situovaný. Tá plynová prípojka. Takto sme to spravili, aby sme sa vyhli plynovej prípojke. Je tu spravený žiaľ takýto dlhý 30-metrový násyp, alebo ako to nazvem, hrobček, alebo hrbolček, alebo hrbolec, plný kameňov a zvyškov stehal. Tu sa nachádza ústie dnešného výkopu. Na pravej strane sme nerobili nič. Na pravej strane je ústie dažďovej rýne tejto. A tu sa nachádza ústie tej dnešnej rúry. Bola tu aj skúška správnosti s vodou, či tečie, a veru, že to otiekla. Takže hoď sa to vinie, mal ísť napriamo, ale nevadí. Paráda. Som veľmi spokojný. Musím oželieť to, že na dlhý čas budeme mať takúto škaredú hlínu, kde sa nebude dať veľmi kosiť aj s takýmto hrbolom, alebo budem sa spoliehať, že sa to uľahne, trošku usadne, upadne. No a to ešte chvíľku potrvá. Kamene povyberať vieme, ale tej hliny je skrátka veľmi veľa. Ešte chcem podotknúť, že odteraz máme vodu odvedenú od kostola perfektne. Aj vpredu má kde odtekať, aj tu vzadu má perfektne kde odtekať. Takže super. Tu som spravil otlačok Kyrosovej labky. Bude to na veky v zemi. Nikto to neuvidí. Na pamiatku. Nech je sranda.